Vieš, čo je toto? Toto je kľúč a stupenka do tvojich jazd úplne zadarmo tvojim elektromobilom. Toto je karta, ktorou si spúšťaš alebo vypínaš nabíjanie. Prečo by si to mal používať, keď máš wallbox vo svojej domácnosti? Jednoducho. Nie každý z nás dokáže mať wallbox u seba vnútri v garáži na svojom pozemku, ale napríklad parkuješ automobil pred tvojim plotom, pred tvojim pozemkom. Toto je riešenie, aby tvoj sused nenabíjal svoj elektromobil z tvojho wallboxu a využíval tvoju fotovoltiku alebo tvoju sieť. Touto kartou si jednoducho dokážeš spustiť nabíjanie a rovnako aj vypnúť nabíjanie. Zároveň táto karta je dobrá aj pre firemné riešenia, kedy takúto kartu viete každému svojmu zamestnancovi, kolegovi dať v práci a viete si evidovať štatistiku nabíjania, koľko daný človek si v podstate nabil už za určité obdobie. Takže toto riešenie, táto karta je vstupenka do tvojej elektromobility a nabíjania zo slnka úplne zadarmo. Ak ťa to zaujalo, energyinvest.sk 0905 568 275. Ozvi sa nám a nájdeme riešenie aj pre teba, ako inteligentne nabíjať svoj elektromobil z fotovoltiky, prípadne kontrolovať svojich zamestnancov.